za slobodné a spravodlivé Slovensko a EÚ. Volám sa Emil Samko a kandidujem na poslanca do Európskeho parlamentu. Moje vzdelanie a manažerské schopnosti využijem v prospech Slovenska a silnej Európy. Slovensko je krásna krajina. Nikde na svete sa mi tak nepáči ako tu doma. Je to moja vlast s najlepšími klimatickými podmienkami pre život človeka. Problémom je neľahká ekonomická a sociálna situácia, ktorá sa dá ovplyvniť spravodlivými, serióznymi politikmi. Som presvedčený o tom, že keby boli nahradení súčasní politici novou krvou a s politikmi so svedomím, tak by politika ináč vyzerala a medzi etnickými skupinami a národnostnými menšinami by neexistovali žiadne problémy a nevraživosť, ktorú spôsobujú hlavne politici v krajinách. Rozdiely by existovali iba v pozitívnych prvkoch kultúr národností a národnostných menšín, a to je identické a krásne spoznáva každej kultúre. V Európskej únii je potrebné minimalizovať byrokraciu a stransparentniť prístup fondov na naše územie. Chcem, aby sme to my zmenili spolu. Tí, ktorí nie sú poškvrnení politikou. Keď nie my, tak kto? Keď nie teraz, tak kedy?